Ove sme si teraz zaujímavú storku, ktorá hovorí o jednom tajlandskom umelcovi s menom Chen Fong Chen. Tento chlapík si povedal, že bude vytvárať iné sochy ako ostatní sochári, a iné sú v tom, že na to, aby ste si ich mohli vychutnať, potrebujete minimálne lupu, orlí zrak alebo mikroskop. No, ja pozerám sa práve na tieto diela. Hľadaš, hľadaš, že nevidíš, čo?